Ahojte, odkedy sa vypredala Praha a Ostrava, tak mám veľa takýchto správ v directe. No a bavili sme sa o tom s Gajlom teraz a dohodli sme sa a povedali sme si, že ešte 10, maximálne 15 kusov vstupeniek vieme pustiť a predať ešte do Ostravy aj do Prahy. Predaj týchto 10 až 15 vstupeniek začne dnes o 20:00. Ja, keďže viem, aký ste a viem, aké správy som videla, tak ten predaj nebude trvať dlho. Tak prosím vás, ktorí ešte potrebujete narýchlo zohnať ten lístok, sadnite si k tomu, aby ste to stihli na tú 20, pretože je aj možné, že to bude trvať 2 minúty, alebo minútu, alebo 3 minúty, 4 minúty, neviem vám povedať. Takže dneska o 20. ešte 10-15 lístkov do Prahy a